No práve teraz natáčam, sa nám pokazilo auto. Neviem, ako sa to mohlo stať, ale proste sa nám pokazilo. To sa teraz opravuje. Krásne Volvo. Firmný telefón. Toto, takéto veci, no. To je toto si nevšimajte. Fúkár. Toto, lampy. Mikina. Plášť. Toto je mýto, toto je navigačka. Na pera. Pedále, klasické. Ja som tu. A ahoj. To som ja. Tu je klaxonaj. Klakson, no tu to klakson není. Tak no. Také veci, no. Chodím po plaste a také. No dobre. Pokud sa vám video ľúbilo, dávajte lajky, odbery na kanále a ja sa budem s vami tešiť. Majte sa. Čau.